Deň boja za slobodu a demokraciu si pravidelne pripomína aj partizánske. V minulých rokoch pri príležitosti 17. novembra v rámci besedy do mesta zavítali viaceré známe tváre ako napríklad Jan Budaj či Mikuláš Zurinda. Po diskusii nasledoval spomienkový akt pri kostole Božského srdca Ježišovho za účasti pozvaných hostí a verejnosti. Súčasná pandemická situácia už druhý rok podobné podujatia organizovať neumožňuje. Myšlienka pripomenúť si revolučné udalosti však stále pretrváva. Vo štvrtok 18. novembra primátor Jozef Božik spoločne s viceprimátorom Vladimírom Karáskom a poslancami Erichom Dvončom a Tomášom Merašickým položili kvety k pamätníku obetiam totalitných režimov. V budúcom roku plánuje samozpráva zaobstarať nový pamätný kameň, pričom sa zrenovuje aj nápis na doske.